na ceste k človečine stretnete kdekoľvek. A človek to znie hrdo, tvrdil už dávno Maxim Gorky. Ale čo už, keď málo je medzi ľuďmi človekov. Ustarostene sa zamýšľa náš humorista Stano Štiepka. Avšak každý deň stretnúť človeka je bohatstvo. To stačí. Tak znie text v Kostrovej básni. My vám však ponúkame ešte malý bónus. Človeka s veľkým Č, mekým L, človeka so širokým srdcom, folkloristu Štefana Kocáka, ktorý sa stal neodmysliteľnou súčasťou našich životov. Rovnako ako kolektív, s menom ktorého bol Štefan Kocák nerozlučne spätý celý život. Folklórny súbor Vranovčan. Lebo tanec a všetko okolo dostal zrejme Štefan do výjimka od Súviča. Narodil sem se u Vítkové okše Stachov na Čechoch u časci, co še volá Sudety. Bo moja macír i s tátom išli hľadať štiesti a budovať pohraničí po odsunutých Nemcoch. No, když sem še im 26. března 48 namesto toho štiesti narodzil ja, Pišta Kocak, taše ich vzhledem k nebar z dobrej životnej situácii na Sudetoch, bo nejprve ich tam nacahali z východu, že budú mať dům a žeme a nebudou musieť nic splátiť a žiadne dodávky, že nebudou odvázať. No pak bolo všetko inak, ale s tým vás nebudem teraz zbytočne zaťažovať, to vám poviem niekdy indy pri kaveju, když budete chtiť, hej? No, proste, po mojim narodzeniu še rozhodli, že še vráca domu. A když se semnu, u srpne 48 vracali, maľúčkým púlročným hochom chorým na šmerc, bo mi mal čarný kašel, ta vlak mal prestávku u Praze. A môj otec i z mámu, poď ho dolu Václavákem i zemnu u Perinkoj, že im me dagdzi pokštili. Boše báli, že keď im za drahý umrem a prídu domu, tam me nebudú chceť na východze ani pochovať. A co oni neznali, kde je u Praze kostel. Dumali sebe, že ho najdou, tak jak uvalali podľa vieže, ne? No u stovežatej Praze nie každá vieža je kostel. Tam ať se vieš staromestskej radnice, staromnesku mosteckú vieš, orloj, co tam šmertka so s umíračikom zvoní, vieže na Hračanech, no ale však o vežech vám poutorím takedy druhý raz, keď budete chceť pri pive, alebo víne, alebo i palenke, keď to chcete, bo teraz na to nemáme kedy. No, proste toto všechno museli moji rodiče se mnou projít, až dokiaľ nedostali ku kostelu svatého Mikuláša na Malej Strane, co má krásnu vysokú zvonicu, vysokou 79 metru, a co je zajímavé, to tá zvonica patrí miestu, a to ten kostel patrí katolíckej cirkvi. No však, když budete niekdy u Praze, tá vám odporúčam tam íť. Ja som tam vtedy tiež pošol i s rodičami, protože byl kostel otevřen, a tam me vám takoj bez zbytečného mluvení, vysvietľovaní pokštili, jak dejakoho Pražáka. Ty vole. A ja vám už neznám, či to tá švecená voda, či to môj návrat domu do kráľovského mesta Ještrebie zrobil, no vše mi polepšilo. A dneška oslavujem Žizemzeša Peťku, jak pokristený Pražák. Ty vole. Pišta, ako brat, sme vyrastali spolu v Jastrabi, a musel na mňa dávať pozor a musel ma ochraňovať. Keď bol dobrý, bol Štefko. A keď bol planeta, bol Štefan. Toto je moja kolíska. Mama mu kazala, že pokolíšeš maňku a tak pôjdeš vonku. Nebo chlapci už išli hrať futbal a ho volali. No a mama kaže, žaden futbal, tu budeš maňu kolísať. A on jak raz kopol do tej kolísky, kolíska sa prevratila a ja som sa stavila na zemi a revem. A mama nie, aby mňa ratovala, ale jeho byla. Ma prehodil z tej kolísky dole na zem. A táto kolíska dneska s nimi chodí po vystúpeniach v programe Zbom. Mama keby žila, by sa potešila, že kade ich kolíska chodí. A potom už, ak sme boli väčší, prišla som domov s Bilma, lebo som vytočila korčule na bok.
No bolo veselo. Na Šipovský prílohách chodil kravý pasta, tam poskrýval dievčatám veci, čo prišli plakať ku mojej mame, že co im by štát narobil. Ale no, keď sme prišli domov zmočené a ja som už nevládala, Štefan, zobliekaj ma, a on, ja nebudem. Mama jak na ňo raz kričala, musel ma pozobliekať. To zažitky boli, to sme sa vyšanili, vyšantili vonku. A potom ešte čo? by som povedala, ale to do kamery nemôžem. On je človek s veľkým ču, on je dobračisko, on je taký ľudský, snaží sa každomu vyhovieť, pomôcť. No aspoň ja ho tak vidím, možno, že no, niekto ináč, ale ja ho tak vidím. Ale na život sa seriózne musí človek pripravovať jedine v škole. Tá prvá bola v Jastrabí a druhá v susedných Komáranoch. Po roztopašnom detstve a prvých stretnutiach s folklórom odišiel študovať do Humeného, neskôr do Sniny, na strednú priemyselnú školu strojnícku, kde tancachtivú partiu našiel vo Vihorláte. Po maturite zostal chvíľu pracovať v sninskom závode Vihorlat, až kým nenarukoval na základnú vojenskú službu do Brna, ktorú celú pretancoval vo vojenskom umeleckom súbore piesní a tancov Jánošík. Ach, Bože môj, Bože, co ja robiť mám? Ach, Bože môj, Bože, co ja robiť mám? Keď mi prišla karta, keď mi prišla karta, že rukovať mám. Keď mi prišla karta, keď mi prišla karta, že rukovať mám. A ona mi prišla z tej talianskej. A ona mi prišla z tej talianskej. Že tam leží Francúz, že tam leží Francúz so svojím vojskem. Že tam leží Francúz, že tam leží Francúz so svojím vojskem.
ukrajačený parobok bol súci na ženbu. V neďalekom Čaklove mu do oka padla pohľadná Helena Mašlanková, s ktorou v roku 1970 vstúpil do manželstva. Nie, že by to bola nejaká na prvý, akože láska na prvý pohľad, ale takým spoznávaním. Stále som hovorím s mojim deťom, že on bol vojak a chodil domov, nie? A tak keď sme také veď sa zišli v tú mese, väčšinou vo Vranove, na viete, ja chudobný vojaček, keď som tak sa randila s niekým, tak sme išli alebo do kaviárne, alebo do cukrárne a on sa nemal peniaze, tak len párku sme tak kde sedeli, alebo len tak sme sa prechádzali, lebo viete, vojak peniaze nemala. No a potom, keď sa vrátil s vojím, tak sme sa potom zobrali. No. A ja ešte keď som s ním začala chodiť, on už tedy mi hovoril, musíš si zvyknúť na to, že mám k tomu vzťah. On to povyšoval, aj teraz povyšuje nad všetko, to je jeho život. My keď sme sa brali, tak či zabudol, alebo mu to vypadlo, my nemáme jedinú jednu fotografiu zo svadby. A viete, čo chodili tí podomoví fotografi, čo robili tie koláže také, alebo... No. No tak my máme takú svadobnú fotografiu, moja maturitná fotka, jeho vojenská fotka. Mali sme také obdobie, že aj hádali sme sa preto, lebo nikdy nebol doma. Vlastne ani pri jednom dieťati nebol doma, keď sa narodili. Ani dcera, keď som narodil, ani Peter. Ja som odišla do porodnice, on piatok odišiel do východnej. Viem, že to bolo 800 korún, tak som chcel príde s kyticou 30 v rúži. A on prišiel, priniesol mi 3 karafiaty, i to z toho jeden mu zlomený. A ešte mi povedal, že si požičal peniaze, lebo tých 800 korun všetky prepil, no preto oslavoval proste vo východnej syna. Ja mám takú vybušnú povahu, lebo ja som škorpión. A on hovorí, že škorpión stále píka. Mám takú príhodu, že napríklad sme na nejaké sedeli a dačo, nie, ktorý či Peter, alebo Marcela niečo urobila. Ja stále som niečo opakovala, tam však, a už aj ty niečo povedz, nie? A mu hovorí, už 15 minút kričíš. Strašne bol dobrý otec, no, ku deťom. Naučila aj Petra mať rád, folklor, aj deti naše, aj vnúčata. Vnúčata majú radi. S tým bude žiť do konca života aj teraz. Aj. Naučil nás mať rád, toto naš dedový zeň. Láska k tradíciám, to bol hlavný predpoklad pre vedenie folklórneho kolektívu. A preto ho z okresu oslovili, či by nemohol viesť v tom čase rodiaci sa Vranovčan. Paru zanietencov bolo, že chceli sme tancovať. No a prišli zaujemci a sme išli do kultúrneho domu pri kostole a tam sme začali cvičiť. Ja som stále bola skôr, ukončila prvok ako hudba. A on stále na mňa. Hamuj, hamuj, hamuj. A odtedy som u neho ostala hamuj. No, sa čas ja. Jeho Matušov je folklorista prakticky. Znala toto, čo našlo v teréne pre Tavis na to javisko. My sme boli také ambiciózne, chtivé, chceli sme. Tá on ma tak brzdil, že vždy mi dal tanečníka, čo nevedel tancovať. A ja som ho musela učiť. No ja také nervy mala. Už to hovorí na mňa, že Hančo Mekaši, Hančo Mekaši. A ja som, že však znám to tie prvky, znám, čo začím ísť a všetko. A Hančo Mekaši, Hančo Mekaši. Myslím, no co chce? Chcel, aby všetko bolo tip-top, že keď niekde pôjdeme vystupovať, ani my sa nehambili. A mne je také dačo nemohlo povedať, no, že som Mekaši. Toľko sme sa nasmieli, že až... Najprv sme vykali, bo vedú si toto, vedú si tamto, ale potom už... Ráno po piatej postel prázdna. Však išiel večer len na skúšku. On už vtedy vytrýval do rana šesec cigaretľa a debatovať a s týma mladýma dávať také... On žil pre ten súbor, pre tanec. My sme taká dobrá partia boli. Píšta bol drač, on taký, čo si zaumienil, tá to musel urobiť. My máme s Mirom súbor, ale keď som mal 10. výročie,
tak nám bolo povedané, že to bolo čisto ako celkovčina. A myslím, že sme na to hrdí, nie? Určite nie. Prakticky aj Pišta nás k tomu privedol, že pokračujeme ďalej, že teplko robíme ďalej. Ja som ho obdivovala v tom, že bol náročný voči sebe, náročný voči nám a mal rád disciplínu v súbore. Nakedy kľúčeli tady po sale? Sme hrdí na to, že my sme Vranovčan začali a že to pokračuje ďalej. Dal nám niečo do života. A dnes Vranovčan je vynikajúci súbor. A práve vtedy vzniká prvý neidentifikovateľný choreografický úkaz Veselica. Tak zakotvil v domovskom prístave Vranovčanu aj Štefan. V okresnom osvetovom stredisku začal pracovať ako metodik pre tanec. No a ak chcel napredovať v osvetárskej aj súborovej práci, musel študovať. Prihlásil sa do diaľkovej školy choreografie, ktorú po 5 rokoch úspešne absolvoval a prostredníctvom výskumov začal vnikať do zvykov niekdajšieho života, začal sa dotýkať ľudí,
ešte žijúcich nositeľov tradícií, zemplínčanov, šarišanov, menej známych i nám blízkych, uja Vargu z Petroviec, Juraja Šafu z Dlhého Klčova, Zamutovčanov, či Mikuláša Vasíľa z Poše. Niečoho zahryzol, tak vtedy mal ako keby také, že klapky. Nevidel, nepočul, robil, mal nenormálne množstvo papierov na stole a keby som chcela byť v tejto chvíli aspoň trošku vtipná, tak keď mal dobrú náladu, tak nás učil ako vedúci oddelenia, keď budeš mať na stole plno papierov, to znamená, že robíš. Takže tú kopu mal, nemusel hrať ani divadlo, pretože on naozaj tam mal čo zaznamenávať. Že vieš, nám folklory som aj na hnojisku dohodl. Častokrát mu zhorela cigareta v popolníku. V podstate toto je jeho miesto, kde možno, že množstvo tých kníh bolo napísaných.
kde tie cigarety horeli, tu už je to všetko krásne zatreté. Treba nenecháva nič na náhodu, toto chcem povedať. Pretože jeho tance boli predovšetkým z obsiahlých výskumov. Častokrát sme počuli množstvo sťažností, ako ťažko sa štartovali tieto výskumy. A potom, keď im ulial nejaký ten poháriček, ako sa im rozviazali jazyky, ako sa im rozviazali nohy. Spomínam si, že po každom takom výskume ma vždy pozval do svojej šivikni, ako nazýval svoju kanceláriu, kde hodiny mi ukazoval, doslova hodiny mi ukazoval, čo všetko teda získal od tých priamých nositeľov, vtedajších priamých nositeľov našej ľudovej kultúry. Na akýkoľvek kúsok papiera, kdekoľvek počul nejaké slovo, ktoré bolo ešte z tých starých dávnych čias, tak zapisoval si ho. A potom vznikla tá knižka o tom hornozemplínskom nárečí, o tých slovách. Takto ja som sa s ním prvýkrát stretol, teda pri tej odbornej jeho pomoci pri vzniku folklórneho súboru, folklórnej skupiny Zamotovčan. Tam začala vlastne taká naša spolupráca, kde vznikla neskôr aj táto publikácia. Mám také vedomosti, že táto publikácia je jednou zo základných učebníc na Vysokej škole muzických umení v odbore choreografia. No samozrejme, že najznámejší Štefanova zásluha je na šafovom tanci. Toto je 20-ročná šafová ostroha. Túto knižku vydalo akože Hornozemplínske osvetové stredisko s tým, že autorom bol Štefan Kocák. Šafa bol chýrečný tanečník a ďaká Štefanovi, ako aj starostovi obce Kulíkovi a okresnému osvetovému stredisku a Národnému osvetovému centru sa zrodila súťaž šafová ostroha, ktorá si myslím, že je skutočne jedinečnou prehliadkou každoročne v záver mesiaca mája slovenského solového tanečného umenia. Moje nohy už do tanca neslúžia. To ja zašpívam. A vy zatancujte tomu človeku. Keď dobre špacírovať, keď zmešačok švíci, tedy dobre dzivče ľubiť, keď z nich to neví. Tebe švíci jasný mešac, a mne švíca výzdy. Tebe ľubí jeden beťák, a mne všetky zíky.
si za úspechný, bol neúnavný. Rovnako ako v rodine Topoľovských, aj doma zapojil do folklórneho života svoje obe deti. Dceru Marcelu, syna Petra, a aby bola rodina spolu, pridala sa aj manželka, lebo častejšie boli vonku ako doma. Otec môj bol dobrý otec. Prvý zajazd bol v Alžírsku. A viem, že vtedy mama s tým nesúhlasila. A on akože fakt dal mame slovo, že bude to dobre, že proste sa ona o mňa postará. Mama bola prísnejšia, oco taký trošku, taký viac ako. Si myslím, že vychoval veľa ako mladých a odovzdal akože to bratovi Petrovi. Pamätám si, keď môj otec ma zasvedcoval do tajov folklóru, a nielen folklóru, ale aj tvorby. U nás všetko vlastne je folklór, hej, u nás všetko sa akože cez ten folklór. Od roku 1998 ma začína brať ako mladého folkloristu a začínam ma v podstate ja vnímať festivály aj z tej druhej strany, nielen z javiska, ale aj spoza podia. Ako som vďačná otcovi za to, že mám a že proste ma naučil tancovať a že ten folklor je v našej rodine. To robil dlhé roky, až dokým sa tá pozícia nevymenila, že som nezačal robiť programy vo východnej ja. Hej, ešte viem. Naučila som ho orezovať stromčeky, lebo ja mám poľnohospodársku školu, no a teraz je v tom perfektný, ešte lepšie jak ja. Ja už neviem. Mám ho ráda. Aj som šťastná, že prestal fajčiť. Tak ako on ma niekedy brával, tak teraz ja ho stále beriem ako asistenta svojho toho programu, takže v podstate rád mu vraciam to isté, čo on mne predtým dal, a budem to robiť, kedy bude môcť otec a kedy bude vládať, pretože je pre mňa obrovskou silnou morálnou oporou. A hromadili sa aktivity, materiály, informácie. Popri tom, že Vranovčan žal úspechy v krajských a celoštátnych kolách súťaží, do ktorých ho bolo treba pripravovať, súbežne začínal Štefan triediť zozbieraný materiál, pripájal k tomu životné skúsenosti, poznanie z choreografickej práce a začína aj jeho bohatá spisovateľská kariéra. A všetko to zúročuje v tzv. Tanečných choreografických chuťovkách. Júria Branisko! Yeah.
Všetkým je nám pomerne známa veta, že život je jedno veľké divadlo. Jedni sme trošku horší, druhí trošku lepší herci. Povedzel mi, nikda čulaši, nikda raz! Ište šejsme, že toho tvoja mas nedožila. Nuž a tí, čo sa vtedy, keď Pán Boh delil talent, postavili do radu dvakrát, tí sú na tom najlepšie. Zrejme to takto bolo aj s Pištom. Idem ako na vojnu. Na vojnu. Akurát tak na funduža nazad. A keď ma ako odvedu? Oce neodvedu. Salomu Valalu. I mne na šmich. Kedy odvedli? Takú šalamachu, jak si ty. Prešiel si detským divadlom, študentskou pantomímou, aby na staré kolená ukázal svoje majstrovstvo v nových tanečno-dramatických formách už svojho pokračovateľa, syna Petra. Stará, tradične mysliaca hlava si len ťažko zvyká na nové izmy. A tak celkom pochopiteľne v snahe prispôsobiť sa vznikajú niektoré choreografické extrémizmy a nový univerzálny jazyk, kocákovské esperanto. Všetky o mne hutoria, že mi dá jaký čekľovský kroner i Simonka, i Matilda, i Aneška, i Jožko, co mi s ním už s Bohom bavil, a popri tým jedza to ten klingáčik. Pijú kvik kvik a vypisujú to na Facebooku abo Instagrame, jak to ten reflen u pišmičkoj to furt meľu dookola. No ja sebe dumám inakšie. Ja še skorej čujem, tak jak to kazal to ten Ďurovčík u tej show Planeta špíva, co me buli, jak mi s ním po dva švarcmajere vypil, tam mi hutori. Pišta, piši východňársky Al Capuccino. Bo to bližší moje osobnosti, bo ja še skorej čujem, jak také Al Capuccino, abo skorej jak Al Kavej so šmecom na spodku, co každého nabije zo s energiu, že byroval až do rana tancovať i špívať. A tote, co še sťažujú, že im komolím a plece mena, ta tým odkazujem, že ja im nič nekomolím. Ja im len dávam celkom nové umelecké birmovné mena, a tote folklórom pošvecené mena ich prežijú dva raz tak dlho, jak ich riadne. Bo kocakovo esperanto še razy do školského semaforu dostane. Takže najvyšší čas, že ste všeho začali učiť. Extrémizmy sa neobjavujú u Pištu iba v jazyku, lebo tzv. Spartakiádne vystúpenie alebo choreografický extrémizmus prischol aj choreografii spodoblíka. A prečo? No, posúďte. Ktorý choreograf by 10-minútovú choreografiu postavil vo vysokom čardášovom tempe a k tomu poprepletanú spevmi? Veď to treba dušu vypľuť. Muzikanti, zahrajte nám! Thank you.
celkovú choreografickú prácu bol veľký. A tak tvoril v Šarišane, Dúbrave, Makovici, v Čerhovčane, v Partizáne, ale aj v zahraničí, u susedov v Poľsku, na Ukrajine, Maďarsku, v Srbsku, v Rumunsku i v ďalekej Kanade. Veľké folklórne kolektívy, veľké festivály, množstvo ľudí, atmosféra, stovky kamarátov, mladých, starých, známych, neznámych, priateľstva na celý život, ale folklórny brat bol iba jeden. Paľo Bútor. Síce, že priateľstvá sú niekedy viac ako rodina, ale to sa zvyčajne iba hovorí. Lebo keď príde nalámanie chleba a zubatá sa ti smeje do tváre, je čas venovať ten tvoj zvyšný tým najbližším. Splníš im aj zdanlivo nesplniteľné. Prepiš tu prestať fajčiť bola najväčšia obeta, ale on to urobil nielen pre zubatú a pre svoje zdravie, ale predovšetkým pre svoje dve najväčšie lásky. Pre Hanku a Katku.
maličké a už nás brali na východnú. Čiže my prakticky s tým folklorom žijeme od narodenia a určite, či už rodičia, či detko je pre nás veľkým vzorom. Aj keď som nacvičovala napríklad s malými deťmi, tak Hanka bola pri mne v niekoliskal v takej ohrádke a už od malička, hoci ešte nevedela chodiť, ale tam bola, nasávala tú energiu a nikto tak sa prilepilo, no nič nej neostáva. My keď sme boli menšie, dedo nám z každej oslavy, z každej dovolenky, z každých Vianoc robil videa. Na každom je minimálne toľko folkloru, pretože my s tým folklorom žijeme spolu s detkom a aj keď ja som bola, myslím, štvrtačka alebo piatačka, tak dedo mal na našej škole besedu pre môj ročník a hovoril nám o tom, čo robí, že písal knihy a že hovoril nám o všetkom, o folklore, o tom, ako s tým žije a ukazoval nám všetko zo Šafovej Ostrohy. Má takú šmikňu doma a tam stále pracuje a predtým tam bolo veľmi zafajčené, už len keď sa vošlo, tak bolo cítiť, aj za clom napríklad boli celé žlté. Keď som ešte študovala na vysokej škole a robila som rôzne práce a potrebovala som ich odovzdať, tak som vždy napísala, poslala mailom dedovi prácu a on mi to vytlačil doma na tlačiarni. A keď som išla odnášať profesorom tú svoju prácu, ktorá smrdela neskutočne za cigaretami, tak si myslím, bože, čo si ty o mne pomyslia, tak potom som už to dávala tlačiť inde, no. Povedali sme mu, že nech prestane fajčiť, že nás nebude voziť do sušky. Hej, tak radšej prestal. A teraz je cukríky. Hej, teraz je cukríky. Aj keď sme u neho boli v univerzite na návšteve, no tak som si ho nahrala a som povedala, že dedo, čo nebudeš, a on, že fajčiť. Takže máme to aj dokumentované. To neviem, jak to robí, ale všade sa to rozumie. Boli sme na raňajkách a sa ho pýtali, že coffee or tea? Yes, coffee or tea. Na raňajkách sa ho pýtali po anglicky, že aké číslo izby má, a dedo. Yes, yes. And this is present for you, a dedo. For you? Známy je tým, že ma všade predstavuje, zbere ma pod ruku a už nemá predstaviť tomu kamarátovi a všade to hovorí, šumno som sebe nevestu vybral. Takže môj manžel je v tom tak nevinne, že ku mne prišiel, tomu otec vybral nevestu. Napríklad, ja mám veľmi rada zvieratka, no a dedo povedal, že keď nech si prevediem aj slona, že on vypratá plechač, to je taký plechový sklad, aké by, no a že on mi ho tam niekde, dá mu jedlo, že ho tam dá. Proste všetko majú dovolené, hej. On aj svokre povedal, že nemôžeš na nich kričať, bo tu nebudú chcieť schodiť. Aby sme mi všeli čo, alebo s Katkou niečo opravuje vždy, alebo tak. Ja som taký jeho chlapec. Dedo je super, tiež nám o všetkom pomáha, aj keby mal posledné, to by nám dal. Dedo je, aj keby sme sa ho opýtali na hocčo, on by nám to vedel vysvetliť, je super. A tým je to povedané všetko. Ľubíme ťa. Ahoj. Čau. Please stop.
tábor Orštiego, že ma ide na javisko. Samozrejme celý Cumbro ho hľadal, kde ešte ho stratil sa a tak ďalej. Neboli mobily ešte v tomto období, ale nakoniec ho našli a presne vyšiel vtedy, kedy mal prísť na to javisko, aj svoje vystúpenie odrobil. Pišta me furt hutoreli a hutori me doteraz a Pišta chodil po Bratislavoch a hutoral po svojim. Viem, že aj Hela prišla a kričili sme to, ktorú mu dala po papuli, no, jak sa hovorí. Spali sme v hoteli Palác v Bratislave, na izbe asi 3, 4 a 5 prsi, ja už neviem, ale Pišta sa spolia, že Vlado príde zamkne, ja som sa spoliehal, že príde Pišta zamkne. Izba ostala otvorená, no a ráno Pištovi zmyšla chlobása, Julovi zmyšli nejaké peniaze a tak proste niekto nám do izby vliezol a mali sme z toho ako zážitok, ktorý teraz už len dobre spomíname, lebo sme to hneď aj zapili, ale vtedy nás to bolero, najviac tá chlobása nám chýbala. Štefana si vážim z viacerých dôvodov. Vyrastal na Zemplíne a to, čo tam zažil, vedel veľmi umne spracovať, respektíve umiestniť na scénu. A ako jediný z jeho generácie dokázal odovzdať svoje žezlo a vytvoriť priestor pre vlastnú tvorbu nastupujúceho choreografa. Samozrejme, že tie prvé choreografie boli také, ako sa patrí na začiatočníka choreografa. Ale keď začal postupne pracovať, tie nadobudali opravdu takej profesionality. Túto choreografiu som sa so starým vedúcim učila jeden rok. Co? Srandovný. Taký druhý Kroner, akože sa mi zdá, že aj ten istý Melir majú. Ja začnem. Lebo ja som nikdy nepočula, aby povedal, že dačo sa nedá. Zdá si, človek musí narodiť s takým tým zápalom pre prácu. Ako starý vedúcim opoň? Musíš vyzerať ako tanečník. Jedno, čo robíš nohami, čo robíš rukami, môžeš akokoľvek spievať, tancovať. Šerce. Keď nevyzeráš, tak proste nie si. Si pamätám, jak prišiel za mnou a že to nevadí, že si taký, malúčky a že topíš tých čižmoch, ale o tom sú ešte všetci dobrý tanečník, určite. Na každú skúšku, vlastne keď je prítomný, tak za každú príde k nám a pozdraví nás osobne. To je super, ako to fakt. Mal prísť jeho výstup, mal byť oblečený v kroji ako Richter, ale nebolo ho. Zakúrime, zahášim útorím tajec, juj, tada ešte jednu, oni počekajú. Po vystúpení Peťu poznajú z Hrecku a išli sme na ubytovňu na 06. Zase to isté, joj, tá ešte jednu, nebudeme chodiť z každých 5 minút, no. Takže väčšinou o tom isté. Po predstavení hovoríme vedúci, že kde si boli? Ale daj pokoj, ja nemohu vyjsť, len idem a už som v pivnici. Ja som vždy hovoril vedúci, veď ja nie som Jožko, ja som Števo. Rád si vymýšľa, no, neviem, či rád práve, že no, ale vymýšľa si mena dosť. Dobre Jožko, neboj sa, už bude tak. Každá pred vystúpením si dám vedúco. A koregur odlepkalo. A trebalo mu prichytiť protezu, tak asi 7 členov súboru mu vyžúvalo žuvačky. Tam si to nalepil pekne so žuvačkami, čiže... Technici, čo robili sme doma. Každý jeden. Presne takéto vtipné spomienky z nej máme a to je super. A tie jeho hlášky. Šuby. Zuzka, nemáš koregu. Peter Biš, ten už umal. To tak ide, ani ho nevidno, ani to tú blížťacú obručku nemá. Helo, abo sebe šedni, abo mi tu nepopkaj. Ten getrek na letisko je hale. To je pán Kotor. Čo musím na ňa také povedať, že mne ešte frajerku nenašlo. No prišlo, pozdiaľ, aký on je šumný, že ani by všetci páčili. Nie, v Belgicu na festivále našlo nejakú rúsku, ale mne dopadlo to nejak. Id za ňu, háne, nič toho. No. Dajte, dajte mi pusu pre mňa. No nie. Áno. Až tak spolu nie. Pamätám si, som raz prišla k nemu, mi pomáhal s prácou a vysvetľoval niečo o Janských ohňoch. Dáte mu jednu otázku, ale on vám odpovie na ďalších 5, na ktorých ste sa ani nepýtali. A hovoril, že vlastne, že tie Janské ohne, že to bolo vyvrcholenie a že potom všetci išli domov. Čiže dozviete sa viac, ako ste chceli. Ale potom takú ešte dal na záver, že ale oni neišli domov, bo vtedy, v divčatách, prichádzali o panenstva, no a všetké toto drevené buďare v dne, to všetko tak treslo. To je taký pán, choreograf, celý ktorého si všetci vážime. Pre mňa znamená starý vedúci náhradného deda. Ja som tiež nemala deda, ale jedného. Tak tiež asi. Tak osoba, na ňu nikdy nezabudnem. Nikdy.
celý život zasvetil folkloru a súboru Ranovčan. Za to všetko môžem povedať, že fakt je to človek. Zrealizoval veľké množstvo výskumov, veľmi kvalitných, a čo je dôležité, sprístupnil nám ich. Čiže máme ako ich spoznávať to, čo už nemôžeme spoznať v obciach. Na jednej strane vedel sa teda približiť aj najjednoduchším ľuďom. Dopodrobne chcel vidieť, čo ten tanec z tej, ktorej oblasti ako prináša. A podobne sa prijavoval aj tej choreografickej režimnej práci. V podstate aj preto možno je taký ten človek, lebo zažil tú človečinu od týchto ľudí z dedín a stala sa jeho prirodzenou súčasťou. No a čo je pre mňa najkrajšie, je to, že keď Štefana stretnem a rozprávame, tak mám pocit, že diskutujem s rovesníkom. A to je práve preto, že sa na nič nehrá, tento pán človek. Všetci si prešli svojim poznaním, svojou školou života, majú za sebou menej úspešné roky, aj tie výnimočné choreografie, nad ktorými sa dnes zasmejú, ale aj také, ako bol v roku 2002 celoštátne ocenený Parchovenský čardáš. Obilíme, nebolíme! Thank you.
všetkým je to folklorista. Skvelý herec. Osmitár. Choreograf. Áno, áno, skvelý improvizátor. Kamarát. Človek. Taký skromný, starostlivý a... Svedomitý. To on je ako boh zbore, lebo všetko stvoril. Normálne, detko, áno. Pišta, to je... Ikona. Osobnosť. Vzor. Človek s veľkým če. Dedo, to je Google Translator toto. Google Translator to... Google Translate určite. Stále vie rozosmiať. Dobrý človek. Obrovský človek. Skutočné kvantum informácií vždycky vie pomôcť. Má otvorené srdce, vždy poradí, je to vážne, proste je to človek. A on vás nikdy neodmietne. Za to veľmi pekne ďakujeme. Človek s veľkým čo? Skvelý človek. Taký všestranný. Všestranný majster. Priekopník. Umelec. Osobnosť. A hlavne studnica informácií. Ja by som povedala, že je ľudský. Úprimný. Je to je úžasný. Nie človek, ale človek. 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 Dobrý človek. Ne? Človek, toto je, človek je zmerčen, to je človek. Je to človek. Je to človek. On je naozaj človek, nie človek. Toto všetko slovne povedali. Chceli ste všetko vyvolať? Však to nič. Však to všetko len pravda. Alebo jakže u tým figľu hudorí uhol pohľadu. Po celý život sa učíme. I ja. Každý sa učí. I ja. Každý niekde spejeme. I ja. Vedome či nevedome poznáva, prežite triedy, hodnoti a samozrejme robí pritom aj chyby, malé i veľké. Podstatné ale je byť v každej situácii človek. Dámy a páni, človek. Štefan Kocár. Z tých 800 korún, ktoré tu prepil, keď sa mu jeho syn Peter narodil. Ale čo je dnes 800 korún? Ani nie 30 eur. Tak Erik Kryšák doniesol taký lapač prachu, aby sa pridal k tomu všetkému, čo Pišta Kocák má. A ja myslím, že za vás všetkých, za nás, Pišta, buď zdravý, buď tu s nami dlho, lebo my tu chceme byť s tebou ešte veľmi dlho. Máme sa čo učiť.